Ahoj, já jsem Petr Nízlar, jsme právě s Eliškou Suchou v Praze za zpěvačkou Mistou a my tady právě teďka uděláme krátký rozhovor. Dělám rozhovor na blog o této zpěvačce Mistě, takže první otázka, od kolika let zpíváš? Už jak som narodila, som začala spievať, ale nie, tak ja hrám na oslo od 4 na klavír a popri tom nejak som aj začala spievať sama potajomky v izbe. Zamlouvá se ti více život ve městě nebo na vesnici? Na vesnici. Ja sa priznám, nie je to vôbec cool, ale ja som vesnický typ. Zbožňujem prírodu, zbožňujem ticho, hlavne keď mám okolo veľa ľudí, pretože keď vystupujem alebo keď natáčam, tak je okolo mňa veľa ľudí, takže keď potom relaxujem, tak je to úplne skvelé na nič. Myslela jsi, že se svou kariérou se dostaneš až tak daleko? Nemyslela. Nikdy som to nemyslela, to ja si to vážim. Plánuješ letos někam dovolenou? Plánujem veľmi ráda, aby som išla niekde k moru. Lebo zbožňujem more, teplo, slnko, takže more. Minulý rok jsi byla v Turecku? Líbilo se ti tam? Áno, ale tam chodím už asi 12 rokov, mám strašne rád, že tam je teplo a pekná pláž a vždycky oddychnem, takže možno aj tento rok. Máš v album nějaké album? Mám nejaké album, mám jedno album, volá sa Show Me a teraz pripravujem ďalšie, ktoré ešte neviem, ako sa povie. Prosím tě, jak ty a večírky? Jako chodíš takhle po nocích, vymetáš kluby? To, či som party typ? Tak vôbec nie. Do klubu chodím len keď vystupujem, ale keď nevystupujem a mám voľno, tak som najradšej v posteli a pod dekou pozerám nejaké roztomilé lháčky alebo úperské denníky a takto, takže keď môžem, tak som určite doma pod dekou. Co pro tebe znamená zpívat před lidma a před svýma fanouškama? Jaký to je pocit? Jak se cítíš? Tak úplne úžasne, vôbec nejak nemám trému, alebo tak prečo tú energiu mi vždycky ľudia vracajú naspäť a som veľmi rada, že môžem radosť dávať aj ľuďom okolo seba. To je pre mňa úplne najviac. Poznávají tě takhle lidi jako i na ulici? Občas áno, keď nevidím v teplákoch a okuliármi a keď vidím trošku ako človek, tak to áno. Bereš zpěv jako práci nebo jako koníček? Ako koníček, určite koníček. Kde se vybíráš jako tanečnice, když máš nějaké to vystoupení? Ako sa vyberá väčšinou, sa už poznáme s tými ľuďmi, ktorí sú kde si vyberám tanečničky? Väčšinou sa už poznáme medzi sebou s ľuďmi, ktorí sa venujú hudbe, takže tak nejak poznámosti, ako tancujú a hlavne veľmi je dôležité, akí sú ľudia, pretože veľmi zle sa mi robí s ľuďmi, s ktorými si nesadnem, takže ak je to aj záleží taky na dohodě. Áno, a keď si rozumieme, tak potom to hlavne. Kdyby si přála něco, co by to bylo? Zdravie, celoživotné zdravie pre mňa aj pre moju rodinu. Jak se vlastně připravuješ na vystoupení? Tak väčšinou už sa rozspievam, vždycky sa nejak tak snažím pekne upraviť, večer predtým sa snažím ísť skoro spať, aby som bola taká nejaká oddychnutá, nie po nejakom žúre, tak klasicky. Plánuješ něco na léto? Na léto by som chcela vydať nový single, určite plánujem. Když vlastně porovnáš Slovensko a Českou republiku, tak kde se ti více líbí? Tak je to veľmi rozdielne, ako tie dve krajiny sú totálne odlišné, takže ja mám veľmi rada na Slovensku moju rodinu, môj kamarátov zo školy a tak, a zase v Čechách mám veľmi rada mentalitu, ktorý aj sa dobre pracuje, takže z každého niečo. Od které skupiny máš písničku o roky? To bolo Marky Mark, Reference. Prosím tě, já nevím, jestli se tě už teďka na toho někdo ptal, ale zahrála by si ráda ve filmu?
Ja si myslím, že som bola úplne hrozná herečka, takže radšej nebudem pušovať hercom do ich povolania a budem si robiť to svoje. Co tě vedlo k tomu si založit fashion blog? Čo ma k tomu viedlo, tak asi som si chcela trošku tak nejak vyfúknúť a robiť nejaké hobby. No a ja mám veľmi rada, čo sa týka vlasov a líčenia tiež, ale na to skôr na vizažistky, ale čo sa týka vlasov, tak na to som úplne maniak, strašne rád skúšam rôzne prípravky a rôzne techniky a tak, takže som si to založila ako hobby. Jaké značce dáváš jako v oblečení přednost? Tak mne vôbec nezáleží na značke, absolútne, keď sa mi niečo páči, tak je mi úplne jedno, čo to je. Väčšinou ani nenosím nejaké drahé veci, ani nemám taký pocit, že musím si skúpiť nejakú super drahú vec, aby som si s ňou ukázala. Proste, keď je to pekné, keď sa to cítim dobre, pre mňa je strašne dôležité, aby sa cítila dobre a pohodlne, lebo keď sa oblečím niečo, čo ma niekde ťahá, že mám nejaké vysoké podpätky, tak potom celý deň som podráždená a nie vo svojej koži, takže na značke mi určite. Co pro tebe znamenají tvoji fanoušci? Úplne najviac. Úplne najviac, pretože bez nich by som to nebola ani ja, takže ty sú úplne na prvom mieste. Čím nejradši jako cestuješ, jestli MHDčkem, autem, na kole, pešky? Teraz sme to pýtali v jednom rozhovore a ja som povedala, že málo ľudí o mne vie, že ja mám fóbiu z hromadných dopravných prostriedkov. Už od 18 som vlastne nesedela v žiadnom, takže cestujem väčšinou autom. A keď nemôžem zaparkovať, tak radšej počkám aj pol hodinu a niekde si nájdem miesta, kde som mala ísť napríklad metrou. Co ty a čeština a naše Ž? Tak češtinu mám rada, ale neodvážim sa hovoriť, pretože je strašne počutem prízvuk. A všetci by hneď počuli, že má nejaký denný prízvuk a Ž sa už pomaly učím, ale tiež všetci počujú, že to nie je úplne typno, ale tak občas sa snažím, robím maximum. Co by si skázala svým fanouškům? Čo som odkázala, tak hlavne by som odkázala, aby si vždy išli za svojím snom, nezáleží na tom, čo sa stane a aj keď budú mať pocit, že ho nikdy nedosiahnu, tak aby stále za ním šli, pretože vlastne ten život by nám nedal sny bez toho, aby nebolo možné ich dosiahnuť, takže stále za svojím snom. Krásně řečeno. Ještě máš něco? Všechno. Tak jo, zpěvačka Mista, Eliška Suchá a Petr Hexlar. Ahoj. Ahoj.